Tu nie macie lepszej pohary? Bo takie szpinane. A fajnie kuchenka i co ja bym Zielone, bo takie szpinane. Oni na żelotku. A no ustawek kładzie, no, dobre złotko, ciao. Dajcie mi tu wodę. A ty, dobra, na kieli. Dobry dzień, halo. Właśnie. Nie wiem. O, ja się odpadł. Co się stało? Ojej! A, żadar! Co się stało? Ja muszę kupić. Co? Ty nie chowali, że odpadł, nie? Ja nie wiem. No bo wiście czysto ożraki. Chodźcie, dam mała kasę. A ja tam mogę telefon. A spójrzcie. Dobre, także... Tak, do widzenia, jak to jest za Je to smrtelné. Bola to vražda. Bal bude uzavretý až do skončenia príkazu. A to mi neprídu žiadni zákazníci. No veď. Kto by chcel ísť do baru, by sa vrátil? Mám to neboli pochybný. A už ho sa len dlhšie. A teraz som naskytol príležitosť, som sa ho zatvoril. Ktoś tego? Takže viete čo? Takže okoľko ste prišli do baru? No, o śmiertelnie są, bo... To musi polać, mój pan kolega. No, ale to odpadło. A u Ciebie musi w porządku, to Ci odpadło. Takže, počúvaj. Hej. Takže počúvajte. Vy ste kedy prišli do baru? Ja sobie ja schowam się 9 aż 10. Vážne? A vražda bola o 6 a ja som tam vás ešte videl. Takže celý deň ste boli v bare? Mne to vychádza, že som tam bol len... Mne to vychádza, že som tam bol len 8 hodín, tak ja zase... Bo čisto ožraki. Ale ja som tam bol len 8 hodín. No vieš čo, to ste vodku. No takže. Viete o tom, že máte záznam z trestu projektu? Áno, no to tu nebávi, až alkohol, tu nemajú dobré dovidenia. Poďte, toto je čo za krčma. A čo tam má preznamenané? Ukradli ste zo svojho baru. Je 100 korún, ale je to môj nie bar. je to váš bar. Vy ste len barmanom. Tak mi ukážte toho, kto je majiteľom, no? No. Ďalej! No. Dobre, už je čerstvý. Takže o koľko ste prišli do baru? O 5. Okolo 4. Takže barmanová výpoveď bola pochybná. To značí o tom, že sa mu nedali. Kto ho robil? No, neviem, už si to presne nepamätám. Ale vy si pamätáte dobre. Kto ho robil? On. Vážne, poďte sem. Poďte sem. V mene Československej republiky vás zatýkam. A pôjdete pred súd tak. Obviňujem vás z vraždy tuto prítomného pána. Dôvod vraždy motív Nikdy vám to vyhráža sa vám, že mu máte dať vodku. Vy ste sa nás... Ako to viete? A vy ste ho... Ty si mu to prezradil. Pokoj. Zabijem ťa. Pokoj, no môžete po tom ako nie povezení. Pokoj. Ideme. Dobre. Dobre? Tak. Prípad je vyriešený. Peniaze si môžeme kúpiť lepšieho kameramana.